riadna taká pláň a tam plno tých myší behalo. Tak aby mali čo loviť. Sorry, rovno tam robil. Toto je krásna tvár. Ale fakt, tí ježovci, tí boli srandovní, ako fakt, že nevidel som ježa plávať, že ako popadali do takej vody, čo je veľa tých tráviek, na vrchu vieš taká zelená tá ona, čo je tam. Máme štvrú toho. Tak všetko sa im to nachytalo na one, vieš, na tie one. A potom vylezli von a takí boli riadne o to, ale potom ešte išli do také ako tejto čistejšie vody, tak tam sa im to možno, že ako keby zmilo, no ale riadne boli zatentovaní od toho. Ale aj ono, že ako sa ti, vieš, že sa vytrepe to akože na starú, vieš, jej na chrbát. Akože, či ho to nepichá, vieš, tie labky, alebo že aj keď to tam pchali, že vieš, ako tak tými nufákmi musí narážať do tých pichliačov a či je to také zvyknuté. Sám asi možno, že sa popichá, keď sa do toho klopka stáča, vieš, že... Tak plával, ňufák hore nad vodu a tak padloval. Šup dole. Už je tam.